Počkáme ešte na, možno nám dojdú aj iní hostia a tak ďalej, keďže je pracovný deň, hej, mnoho ľudí je v robote a tak ďalej. Takže stretli sme sa tu na dnešnom benefičnom koncerte pre Simonku, ktorý slúži hlavne tomu, že by sme jej pomohli s diagnózou a tak ďalej, s nejakou zbierkou, že by sa mohla pohnúť ďalej, keďže je slobodná mamička. A tak ďalej, takže chceme vám ju aj predstaviť, stojí tu pri mne. Ona vám povie pár slov aj o sebe a tak ďalej a začneme koncertom. Dobre? Ahojte, tak ďakujem veľmi pekne, že ste došli, že vás tu je toľko. Najmä aj Milošovi sa chcem poďakovať, ale tu potom. Takže som rada, že ste došli a že ste ma prišli podporiť vo všetkom. Lebo sami viete, že je to ťažké, najmä na Slovensku. Ja vám neskôr poviem o tom všetkom, že jak to začalo a čo sa deje. Takže ešte raz sa chcem poďakovať a dúfam, že sa zabavíte všetci. Ďakujem vám. Ja by som ešte chcel privítať kapely Slovak Band a Gypsy Daniel. Chlapcom takisto veľmi pekne ďakujem, že ste našli čas a prišli podporiť našu Simonku. Takže začíname. Thank you.
Yeah.
sugar čaj, sugar čaj. Mama ti ide, mama ti ide, olubi me, olubi me, pojkere. A sugar čaj, sugar čaj. Mama ti ide, mama ti ide, olubi me, olubi me, pojkere. Oj, o mama tu duga, ani leđa nam proste. Volao si me na to stavljaju.
to zare de la tira A ja się nie odnasiłam A to zare de la tira A ja się nie odnasiłam A ja się odnasiłam A ja się odnasiłam Koniec koncertu a zbierky pre Simonku Hojdanovú. Takže chcem vám oznámiť, že sme vybrali na zbierku pre Simonku a pre jej dceru 600 eur. Ďakujem vám veľmi pekne všetkým zúčastneným hosťom a prenechám trošku slovo aj Simonke, nech sa viadre. Odovzdávam ti peňažky. Tak ďakujem veľmi. Ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí prišli a zúčastnili sa taktiež, že ste ma podporili vo všetkom, lebo je to veľmi pekné, že cudzí ľudia sa skladajú niekomu, kto to potrebuje. Takže chcem sa veľmi poďakovať a neviem, čo vám na to všetko povedať. A prispeli ste veľkou sumou, najmä na zbierku. Vidím tu aj niektorých, ktorí prispievali aj na zbierku, aj na slovenský účet, aj túto. Čiže ja sa chcem poďakovať, lebo dieťaťom to je, viete aké? A Slovensko, tak štát som požiadala, ale není šanca. Takže neviem, či niektorí viete presnejšie, čo mi je, ale mám Ewing sarkoma tumor. To je rakovina kosti mäkkých tkaní. Čiže to je tým také, že musím sa aj v Bratislave liečiť, lebo v Košiciach nie sú dodávané chemoterapie, ktoré sú v Bratislave. To sú ako z Ameriky, pretože sú Ewing sarkoma chemoterapii. Takže ich beriem tam. A nádor mám v lopatke. Neviem, asi som o tom aj hovorila. Je vo videu. Áno, hej, že v lopatke, presne v lopatke, v ktorej mi hovorili, že trpím psychickými problémami, pretože si bolesti namyšľavam. Takže 2 roky som to riešila tak, že som chodila po ortopédii kade-tade s tým, že si bolesť namyšľavam, ma odbili aj na pohotovosti, kde som chodila s tým, že ma to všetko boli. Ale bolo mi povedané, že mala som mať vtedy dennú, lebo som robila sestru v nemocnici. A bolo, ako doktorka na pohotovosti sa ma opýtala, či nechcem ísť ráno do roboty. Čiže tým som to aj ukončila v nemocnici všetko a odišla som. Takže rok som to liečila len liekmi a neriešila som to, až neskôr sa to dostalo do prsníkov, lebo nádor vyslal z lopatky ďalšie nádory do prsníku, kde mi operovali prsníky. No tam nastala silná infekcia, takže tam mi už bolo povedané, že trpím tým Ewing sarkoma tumor. Tak ma odoslali do Bratislavy s tým, že v Košiciach mi chceli amputovať celú ruku, vybrať lopatku a že sa to nejako zašije. Ale v Bratislave je primár, pán doktor Šufliarsky, ktorý to vie urobiť tak, že mi vo Viedni vybere celú lopatku a vloží mi titanovú náhradu. Ale momentálne som na tom tak, že špeciálne chemoterapie mi nezaberajú. Čiže čakali aspoň, že nádor neaktívne, alebo sa zmenšil pár centimetrov, ale zmenšil sa iba o 3 mm po 7 chemoterapiách. Takže teraz budem mať ďalšiu chemoterapiu a budem mať robené CT staging, kde sa už určite bude amputovaná celá ruka, alebo len lopatka. Takže je to také ťažké, lebo predsa mám len 25 rokov. Určite sú to také mladé dievčatá, ktoré možno tiež
podceňujú svoje zdravie. Hlavne by som chcel povedať, že netreba veriť všetko lekárom. Treba ísť aj k iným. Treba si všetko radšej overiť a chodiť k lekárovi, najmä s prsníkmi a so všetkým ostatným. Takže keď vás dačo boli, choďte a riešte, lebo tak ako aj ja, tu mám malú dcerku, tak tu sú možno tiež mamičky a treba robiť všetko pre nich, aby mali svoje mamky. Takže ešte raz sa chcem všetkým poďakovať, najmä tebe Miloš, po sestre som niečo dala. Takže chcem sa poďakovať, že si to všetko zorganizoval a tak rýchlo. A ani to proste bolo veľmi rýchlo a strašne za ti ďakujem. Ďakujem ešte takú maličku, ste? Áno. Takže prajem ti hlavne Božie uzdravenie a pevné psychické. Ďakujem veľmi pekne. A ja osobne, ako usporiadateľ, sa chcem poďakovať kapele Slovak Band, poprosím potlesk. A kapele Gypsy Daniel, poprosím potlesk. Ktorí prišli dnes, našli si čas a prišli hrať zadarmo. Takže ďakujem aj vám súčasnením. Si povedz do live-u, pýtaš, že kedy vyzbierajú? Live máš? Hej. 600 eur. 600 eur na to, že tu bolo cca, alebo je tu cca 70 ľudí, tak je to veľmi slušné. Takže ďakujem ešte raz veľmi pekne a príjemný zvyšok večera.